Môžem začať? Dobre. Áno, kľudne, kľudne. Nech sa páči. Tak teda počuli sme tu z úst vládnych predstaviteľov úplne čokoľvek. Že tu nastúpila reformná vláda, vláda, ktorá ochráni Slovensko od korupcie, vláda, ktorá chráni demokratickú hodnotu tohto štátu, dokonca demokratickú podstatu tohto štátu, a že keď tu táto vláda nebude, tak demokracia odíde spolu s ňou. Prosím vás, kolegovia, nedajte sa vysmiať. Nikto v histórii Slovenska neurobil viac pre deštrukciu právneho štátu, demokracie, ústavy a ľudských práv ako práve táto vláda. Vy ste z ústavy urobili netrhací kalendár, vy ste ju roztrhali na kusy a rituálne upálili na pahrebe. Vy ste tu v Národnej rade odhlasovali viac ako 90 hlasmi, že ústava pre občanov neplatí, že ľudské práva, ktoré majú byť garantované práve vychádzajú z tejto ústavy, nebudú viac platiť, dokiaľ nesplnia podmienky, ktoré im vy, alebo lepšie, nejaká vyhláška Úradu verejného zdravotníctva nenariadi. Vy určíte ľuďom, kedy budú mať a kedy nebudú mať ľudské práva. Vy nemôžete zobrať demokraciu ani na milisekundu do úst, pretože vy ste demokraciu pochovali a našim cieľom je tieto ľudské práva prinavrátiť. Prinavrátiť ústavu naspäť do podoby, kedy neumožňuje vláde len tak jednoduchou väčšinou donekonečna bez hanby predĺžovať núdzový režim v štáte, núdzový stav, ktorým obmedzujete ľudské práva na takú mieru, že občania sú v horšej pozícii, pomaly ako nejakí otroci. My chceme zrušiť všetky tie nezmyselné novelizácie Úradu verejného zdravotníctva, jeho zákonu, aby viac nemohli vyhláškami obmedzovať práva obyvateľov Slovenskej republiky, aby nemohol nejaký nevolený úradník prikázať občanom Slovenskej republiky, že vtedy a vtedy nebudeš môcť vychádzať z domu. Takže o demokracii v súvislosti s vašou vládou ani len nehovorte, pretože nemá s vašou vládou absolútne nič spoločné. V skutočnosti, a to je jeden z dôvodov, pre ktorý tu vystupujem, a je to jeden z dôvodov, pre ktorý budem hlasovať za pád tejto vlády, je vaša vláda vládou teroru, vládou deštrukcie, vládou neslobody a vládou absolútnej a zvrátenej totality. Dokazujete to neustále a dokazujete to aj na tejto schôdzi. Vy ste dokázali okamžite po nástupe rozvrátiť štát úplne od základu. Obmedzili ste obrovskému množstvu občanov ľudské práva. V rozpore s odporúčaniami odborníkov, v rozpore s logikou, v rozpore so zdravým rozumom ste nahnali celý národ na celoplošné testovania. Míňali ste miliardy eur na opatrenia, ktoré sa ukázali ako absolútne nefunkčné, dokonca kontraproduktívne, a spôsobili úmrtie väčšieho množstva ľudí ako v štátoch ako Švédsko, ktoré opatrenia takéhoto typu ani zďaleka nezavádzali. Minuli ste miliardy eur. Nútili ste ľudí akceptovať niečo, čo nechceli. Nútili ste ich akceptovať lekárske zákroky, o ktoré nemali záujem a ktoré neverili. Ktorým neverili, pretože odborníci vám vravili, že tie testy na to nie sú vhodné a spôsob, akým to vykonávate, taktiež nie je príhodný pre takúto situáciu. Aj napriek tomu ste neváhali týmto ľuďom zobrať ľudské práva a povedať im ústami Igora Matoviča, ústami hlavného hygienika, ústami ministra zdravotníctva, že ak sa neotestuješ, nebudeš môcť pracovať. Ak nesplníš to, čo ti títo poslanci prikazujú, nebudeš môcť ísť do práce, zarobiť si peniaze a živiť vlastné deti. Pokojne a bez hanby ste ľuďom povedali, že ak nebudú plniť vaše absurdné požiadavky, ktoré nemali nič spoločné so zdravím, tak nebudú môcť žiť plnohodnotný život a pokojne môžu prísť o všetko. Vy ste urobili ľuďom tak zvrátené podlosti, tak odporne ste im v životoch ublížili, tak ste zdeptali rodiny, toľko sociálnych samovrážd ste privodili tomuto štátu, toľko rodín ste rozvrátili, toľko ľudí ste pripravili o ich podnikanie, o ich financie, o ich možnosť normálneho dôstojného života, že vy si demokraciu do svojich úst neberte ani na jednu jedinú sekundu. Opakujem vám to a vždy vám to budem opakovať, pretože ste totalitná mašinéria. Ste mašinéria, ktorá poslala vojakov, vojakov, ktorí nemajú nejaké kompetencie, len mali vzbudzovať strach, hrôzu a pripomínať tým ľuďom, že nebudú môcť odísť z domu, ak im to vy nepovolíte, priamo do ulic. Vojaci chodili po dvoch a pripomínali občanom, že pozrite sa sem, vládne totalita vláda. Vládne totalitná vláda, ktorá nemá záujem o to, aby ste boli občanmi prvej kategórie, aby ste boli slobodnými občanmi, aby ste boli občanmi, ktorí majú ľudské práva. A títo vojaci boli vyslaní proti vlastným obyvateľom.
Ja vám to budem stále pripomínať, pretože to nezabudnem. Nechali ste stáť našich vlastných občanov, naše vlastné mami na hraniciach a nedovolili ste im vstúpiť na územie Slovenskej republiky, lebo vraj vám nejaký App Store nezaregistroval vašu aplikáciu, nezmyselnú aplikáciu, ktorá sa ukázala ako totálne nefunkčná. Tu ste navrhovali zákon, aby ste mohli odpočúvať telefonáty a SMS správy v záujme ochrany verejného zdravia. Akého verejného zdravia? Veď toto môžu navrhnúť maximálne tak v Číne komunisti. Tí majú takéto záujmy na ochranu verejného zdravia ako vy. Urobili ste z ľudí úplných otrokov, pripravili ich o ľudské práva a nútili ste ich do akceptácie nezvratného lekárskeho zákroku. Rozdelili ste všetkých. Vy ste dokonca rozdelili aj dôchodcov. Povedali ste im, že ak sa nedajú zaočkovať, tak im nedáte príspevok, ktorý dáte tým, ktorí sa zaočkujú. Vy ste z ľudí urobili normálne psi. Psi! Vy nemáte hanbu pošliapať ľudské práva v tak bezprecedentnej miere, že to do 21. storočia nepatrí a potom tu hovorí o záchrane demokracie, že opozícia, ktorá proti tejto totalite bojovala, je vlastne tá, ktorá demokraciu ohrozuje. Vy sa nehanbíte? Jediní, ktorí dokážu už tieto svinstva obhajovať, sú naozaj také podržtašky ako Šípoš. Niktoši, ktorých nikto nikde nechce. Jediní, ktorí dokážu obhajovať toto svinstvo. Žiaden normálny, zmysluplný argument na podporu tejto vlády prišiel do tejto rozpravy. Jediné, čo sme počuli, aká bola vláda predtým zlá, aká vláda hrozí, ako my potrebujete vládnuť, vy si potrebujete udržať vaše stoličky, pretože viete, že vás už ľudia nikdy nezvolia. A to nie je o opozícii, to nie je o našej práci, to nie je o našich názoroch, to nie je o médiách, to je o vás samotných. Je to predovšetkým o Igorovi Matovičovi, ktorý si sám privodil situáciu, v ktorej sa nachádza. Sám si privodil situáciu, kedy ho už nikto nechce, kedy ho každý nenávidí, pretože zdeptal, zrujnoval a zničil Slovensko. Vy ste za... Daj Boh, aby netrvala 4 roky, ale ak bude trvať 4 roky, vy ste za 4 roky zvýšili dlh štátu od roku 93, ktorý sa tu budoval, o 50%. Vy ste za 4 roky, ak to takto bude ďalej trvať, dokázali vytvoriť dlh ekvivalentný polovičke celej existencie Slovenskej republiky. A ja sa pýtam, kde sú mrakodrapy v každom okresnom meste? Kde sú tie diaľnice, o ktorých sa tu hovorilo? Prečo tu každý nechodí lietajúcimi autami? To je neuveriteľné, taký neskutočný dlh. A výsledkom je čo? Že štatisticky pred a po vašej vláde je v chudobe viac obyvateľov Slovenskej republiky ako predtým. To sa ani nedá. Keby som prišiel do vlády s cieľom ničiť Slovensko, tak to nedokážem tak dobre ako vy, ktorí ste vraj prišli pomáhať a chrániť demokraciu a ľudské práva, odstraňovať korupciu a budovať právny štát. Veď vy ste pre Slovensko horší ako stredoveký mor vo výsledku. Ani tatársky nájazd by nebol taký efektívny pri likvidácii štátu, ako ste práve vy a vaša vláda. A dnes chcete hovoriť, že opozícia je horšia a že keby vládla opozícia, tak vlastne vtedy privodíme Slovensku tú katastrofu, pred ktorou varujete? Prosím vás pekne, hospodárske výsledky vašej vlastnej vlády poukazujú na to, že vy nedokážete riadiť štát. Nedokážete ho riadiť. Vy ste za ministra financií, ktorého tu obhajujete, posadili človeka, ktorý nemá bankomatový účet. Nemá bankový účet, lebo vie, že s peniazmi nevie robiť, ktorý verejne povedal, že on sa vo financiách nevyzná. On jediné, čo vie, je páchať daňové podvody, na ktoré sa mu prišlo a kvôli ktorým nie je odsúdený len preto, že sú premlčané. Daňový podvodník, ktorý plagiátor, ktorý ukradol titul, ktorý nemá žiadnu hanbu, ktorý ani ten titul nevrátil, ktorý sa ďalej tituluje ako magister, je minister financií a ten nám tu predkladá rozpočet. A ešte nás označujete za nejakých nepriateľov ľudu, ak nechceme dať Matovičovi do rúk 4 alebo 5 miliard eur len tak do Všeobecnej pokladničnej správy, nekonečnú miliardovú rezervu, aby si s nimi mohol robiť, čo chce. Aby tu mohol prísť ďalšími atomovkami. Ako vaše celoplošné testovania, ako vaša lotéria, ako váš sprostredkovateľský bonus za očkovanie. Aby sme mohli čo? Očkovať ľudí v nákupných centrách a na vlakových staniciach? Aby sme nakúpili ďalšie 3 milióny vakcín pre koho? Kto si ich dá napíchať? Váš klub? Chápete tomu, čo ste urobili? Celý čas ste ľudí klamali, podvádzali ste ich, obierali o ľudské práva, ruinovali ste štát, ničili ste ekonomiku, pripravili ste ľudí o ich prácu, vyháňali ľudí do zahraničia a dnes hovoríte, že my sme tá pohroma. My sme tá pohroma, chápete? Vy ste jediný, kto si to myslí. Celé Slovensko má opačný názor, preto vás už nechcú. A preto sa bojíte predčasných volieb. Lebo keby ste boli naozaj taká vláda, ako to tu vysvetloval Heger, ako to tu vysvetloval Šípoš, vláda, ktorá prijala zásadné reformy, vláda, ktorá zvýšila životnú úroveň, vláda, ktorá pomohla zvýšiť priemernú mzdu, vláda, ktorá pomohla zvýšiť zamestnanosť, no tak idete do tých volieb s najväčšou radosťou. Vy tam prídete a poviete, my sme tá vláda, ktorá postavila byty, my sme tá vláda, ktorá zvýšila životnú úroveň, voľte nás a ľudia vás volia, lebo sa predsa za vás mali dobre.
Ale vy viete, že v tých voľbách fatálne pohoríte, preto do tých volieb nechcete ísť. A to je váš problém. My za tie predčasné voľby samozrejme budeme bojovať, pretože chceme, aby táto vláda padla, pretože to všetko, čo som tu vymenoval, je jednoducho príliš veľa na to, aby to ktorýkoľvek demokraticky uvažujúci človek, ktorý si váži svoju slobodu, ktorý si váži slobodu svojho národa a slobodu svojich detí, dokázal zvládnuť. A pozrite sa, čo robíte teraz. Kryjete absolútne skorumpovaného, neschopného, neuveriteľne neschopného a protislovenského ministra Mikulca. Kryjete človeka, ktorý je podozrivý z ťažkej korupcie. Človeka, ktorý si robil na úrade obranného spravodajstva, vojenského spravodajstva, neuveriteľný biznis, ktorý tam tuneloval financie pre celú svoju rodinu. Kryjete človeka, ktorý nie je schopný chrániť hranice Slovenskej republiky a zaplavuje Slovensko nelegálnymi imigrantmi. A na dôvažok nám poviete, viete čo? My nevieme chrániť hranicu s Maďarskom, ako povedal na výbore, lebo ona má 650 kilometrov. 650 kilometrov, prosím vás, odrátajte si hladinu Dunaja, lebo nikto nechce, aby Mikulec na pletke strážil Dunaj pred nelegálnymi imigrantmi, lebo oni sem neplávajú, ale strážte to, aké dodávky a kamióny tu s cudzými zahraničnými značkami prichádzajú a koľko nelegálnych imigrantov v nich je, lebo väčšina tu chodí takto prevádzačmi, s cudzými ešpezetkami, to je to jediné, čo potrebujete kontrolovať. A kontrolovať samozrejme aj zelenú hranicu na tých pár kilometroch. Nikto vás nechce, aby ste kontrolovali hranicu niekde na ďalekom východe. Chodia na tej západnej časti, na tej jedinej časti a chodia najčastejšie normálnymi hraničnými prechodmi. To sú keci, to sú výhovorky. Namiesto toho žiadate vyľavé okresných úradníkov a starostov o to, aby vám povedali, kde je vhodné vybudovať nový stanový tábor a uskladňovať tu nelegálnych imigrantov. Ohrozujete bezpečnosť všetkých obyvateľov Slovenskej republiky. Povedzte mi, čo ste vy za vláda, ak niekto spácha trestný čin a nelegálne prekročí hranice Slovenskej republiky a podľa slov ministra Mikulca na výbore, viete, čo vy spravíte? Vy mu zoberiete odtlačky, opýtate sa ho, ako sa voláš, milý Abdul, on vám povie nejaké blbosti, povie vám, že je zo Sýrie, pretože vie veľmi dobre, má to od tých prevádzačov naučené, že ho nemôžete vrátiť naspäť, nemôžete ho vyhostiť, lebo taká je nezmyselná európska legislatíva, ktorú ste už dávno mali apelovať na jej zrušenie, ale nerobíte samozrejme nič. A vy mu dáte papier o dočasne tolerovanom pobyte na 12 mesiacov. Čiže váš boj proti nelegálnej imigrácie je legalizácia nelegálnej imigrácie. Vy z trestných činov robíte normálne, že tolerovanú záležitosť. To mi povedal Mikulec na výbore. A vy dobre viete, že je to pravda. Nelegálne prekročí hranice a vy mu dáte papier. Môžeš sa legálne pohybovať po celom území Slovenskej republiky. Na 12 mesiacov si tu tolerovaný. Vy ste sa načisto zbláznili. Vy ste normálne šialení. Si predstavte, že niekto z týchto vládnych poslancov, z Oľano predovšetkým, lebo tí majú najväčšiu inteligenciu v tomto pléne, očividne, že niekto z nich nelegálne prelezie plot z Mexika do USA. Či príde tá americká hliadka a povie mu, no ahoj, pán poslanec, tu máš pečiatku, môžeš si tu 12 mesiacov ľubovoľne po území USA behať, ako chceš. Veď keď sú tie USA vašim veľkým vzorom, tak si zistíte, čo tam s nimi robia. Dajú im plastové putá, nahodia ich do dodávky a hodia ich do detenčného centra. A koniec, potom začína nejaký proces a zistuje sa, čo tu robíš, prečo tu si a najčastejšie ideš naspäť do toho Mexika. Ale nie, vy mi poviete, no dobre, Abdul, tak tu buď. A ako mi povedal Mikulec na výbore, viete, teraz ich je 50 mestečku v kútoch, včera ich bolo 37, zajtra ich bude možno 30 a ja hovorím, a kde išli, kde odišli? Asi išli do Česka, asi prekročili hranicu nelegálne. Ako vám preplo? Vy neviete o tých ľuďoch nič. To môžu byť teroristi, násilníci, vrahovia. Vy ich tu vezmete, dáte im dolerovaný pobyt a poviete, no teraz sú tu v tábore, my sme ich zrátali ráno ako služba, viete, ako keď ste videli vykúpenie z väznice Shawshank, ráno ich všetkých pekne zapísali, no a večer pár chýbalo. Vy ste sa zbláznili. Čiže oni niekde išli, pravdepodobne do Nemecka. Možno má Mikulec nejakú kryštálovú guľu a z nej to vyčítal. A vy chcete hovoriť, že vy ste vlastne tí, ktorí chránia štát, demokraciu a bezpečnosť obyvateľov? Veď takéto zahrávanie sa s bezpečnosťou obyvateľov tu nemá precedens. To nie je mysliteľné. A ešte nám Mikulec povedal, že vlastne je to všetko v poriadku, lebo jeho Európska komisia chváli. No tak ďakujem veľmi pekne, že slniečkárska Európska komisia, ktorá je totálne odtrhnutá od reality, s viac ako 30-tisícovými platmi, ktorých vonkoncom nezaujíma nejaká situácia v stanovom meste v kútoch a bezpečnosť obyvateľov Slovenskej republiky v malých obciach na západnom Slovensku, ho chváli, že on je vlastne dobrý a zlí sú tí Česi, zlí sú tí Rakúšania, lebo oni si svoju hranicu strážia. To je neuveriteľné.
A vy chcete tvrdiť, že vlastne vy ste tá vláda, ktorá potrebuje získať dôveru, lebo bez vás je Slovensko v ohrození. A pozrite sa na zahraničnú politiku, čo robíte. Rozbili ste jednotu V4. V4, ktorá má jediná potenciál na to, aby dokázala odolať tomu deštrukčnému tlaku, ktorý prichádza z Francúzska a Nemecka. Či už sa jedná o ten šialený Green Deal, o to, ako nás nútia jazdiť elektrifikovanou nejakou dopravou, ktorá nemá žiadnu reálnu budúcnosť pri tomto nastavení a pri týchto cenách energií, a ktorú si občania ani nemôžu dovoliť. Alebo ide o rušenie jadrových elektrární, alebo celkovo premenutej energetickej siete, o to, ako to likviduje našich vlastných obyvateľov, alebo ide o povinné kvóty na príjmanie migrantov. To všetko má potenciál zastaviť len V4. Funkčná, silná, stabilná, spolupracujúca. Spolu s Čaputovou ste ju rozbili na kusy. Vy ste schopní ešte, a tomu ja verím, bohužiaľ, hlasovať aj za to, aby Maďarsku odobrali eurofondy. Pritom každý dobre vie, o čo tu vlastne ide, lebo ak hovoria o tom, že Maďarsko je skorumpované v otázkach eurofondov, tak čo ste vy, prosím pekne? Alebo že Maďarsko nedodržuje princípy právneho štátu? Veď vy ste najväčší porušovatelia princípov právneho štátu. Jediný rozdiel je v tom, že Maďarsko neposlúcha Brusel a vy mu poslúchate, zobete mu z ruky, tak ako povedia. Vám je úplne jedno, či to bude stáť aj životy obyvateľov Slovenskej republiky, hlavne, že vás tá Európska komisia chváli. To je jediný dôvod, prečo Slovenská republika nečelí takýmto tlakom z pozície Bruselu, ako im musí čeliť Maďarsko. Rozbíjate našu zahraničnú spoluprácu, rozbíjate jednotu, ktorú potrebujeme. A čo robíte doma? Likvidujete slobodu a právny štát naďalej. Vy ste neboli normálne, nemali ste hanbu prísť a zakázať konkrétne webové stránky s odôvodnením, že píšu niečo, čo sa vám nepáči. Veď to nie je mysliteľné v demokratickej spoločnosti 21. storočia, o ktorej toľko hovoríte, že vy ukážete prstom na niektoré informačné zdroje a poviete, vy nebudete nič písať bez odôvodnenia. Neodôvodnili ste to ani poslancom, neodôvodnili ste to nikomu, ani médiám, ani tým samotným dotknutým subjektom. Bez rozhodnutia súdu vy ste na pol roka vypli konkrétnym ľuďom možnosť normálne prezentovať svoje názory. Demokracia pri vás! Zbláznili ste sa, kde vôbec beriete odvahu po tomto termíne siahať. Vy nepoznáte demokraciu, vy ste odporná forma totality a my sa vás musíme zbaviť. A dnes tu máme ďalší zákon, ktorým chcete blokovať dokonca aj facebookové profily s tak zásadným odôvodnením ako radikalizácia politickej diskusie. To je niečo neskutočné. Ja sa stavím, že aj Stalin, Hitler, Mao Tse-tung a ďalší, keď zakazovali noviny, časopisy a knihy, tak to dokázali lepšie zdôvodniť, prečo je to nutné zakázať, ako vy. Radikalizácia politickej diskusie. Tak široký pojem vám umožní vypnúť úplne každého. Každého. V prvom rade by mal byť samozrejme podľa tejto definície vypnutý Matovič, lebo nikto neurobil viac pre radikalizáciu politickej diskusie na Slovensku ako on, ale žiadna vláda v dejinách nebola taká, že by blokovala samú seba. To znamená, že využívate tieto úplne voľné termíny na to, aby ste blokovali opozičných poslancov. A ešte tu vystupujete a tvrdíte, že to robíte pre ochranu bezpečnosti internetu a pre ochranu slobody slova. To je ako od Orwella z knihy aktualizovanej do 21. storočia, len v Oľano verzii. My ideme chrániť slobodu slova tým, že ju zakážeme. Wow! A zase sa vraciame k tomu pôvodnému. Prečo sa bojíte predčasných volieb? Prečo sa bojíte opozičných názorov? No pretože prehrávate na plnej čiare. Pretože vy nie ste múdra vláda. Vy ste opakom múdrej vlády. Vy sa bojíte názorovej konfrontácie. Vy sa bojíte konfrontácie s opozíciou. Bojíte sa volieb, pretože viete, že ľudia vás nechcú. Vy to tu sami hovoríte. Pozrite, keď budú predčasné voľby, kto asi vyhrá? Opozícia. A prečo tá opozícia vyhrá, keď ste tak skvelá vláda? Na jednej strane ste skvelá vláda, na druhej strane idete prehrať voľby. Veď to nedáva zmysel. Sami si špiníte do úst. Kde to ešte chcete dotiahnuť? Je jedinečná príležitosť preto, aby táto vláda konečne padla. A verte mi, ja Sasku absolútne nemusím. Ja zo Sasku nemám prakticky nič spoločné a to odôvodnenie, ktoré dali pre odvolanie tejto vlády, je z mojej pozície úplne smiešné a absurdné. Ale keď vidím, že tu mám možnosť odvolať deštrukčnú vládu, vládu, ktorá likviduje Slovensko, vládu, ktorá spôsobila to všetko, o čom som hovoril, a mohol by som hovoriť kľudne ďalších 50 minút, keby som mal toľko času, tak za to musím hlasovať. Každý jeden poslanec, ktorému záleží na budúcnosti jeho detí, ktorému záleží na Slovensku, ktorému záleží na tom, aby sa mohli byť opäť slobodná krajina, slobodný štát, kde platí ústava a ľudské práva, tak musí hlasovať za pád tejto vlády. Táto vláda si nezaslúži ďalšiu existenciu.
A nehovorte mi, že tu máme novú vládu Eduarda Hegera, lebo to je ten najabsurdnejší omyl, ku ktorému niekto môže dospieť. Eduard Heger, a to sme tu aj videli, je bábkový premiér, je to figurka, je to taký lepší šípoš, je to proste nesvojprávny človek, ktorý len plní rozkazy Igora Matoviča, ktorý je v skutočnosti ten, ktorý to tu celé riadi. A preto pri tejto kontinuálnej vláde Igora Matoviča, kde sa nezmenilo vo výsledku reálne vôbec nič, hovoríme o najhoršej vláde v dejinách Slovenska. A je čas túto vládu ukončiť. Je čas priviesť Slovensko k predčasným parlamentným voľbám. Tak ako ste si to na začiatku zaumienili, že táto vláda vôjde do kníh, do učebníc dejepisu, tak sa vám to podarilo. Ako najhoršia, najdeštruktívnejšia, najkatastrofálnejšia, najtotalitnejšia vláda v dejinách.